teraz najmladší bratriček. Keď najmladší brat bol, bože, a tak toľké roky on robí fiebanie a takto on dopadol. Vy ste tam mali niekoho vo vnútri? Áno, zaťa. Príbuzní obetí sú z obrovskej tragédie ešte stále v šoku. On bol ako baník, ale robila ako záchranára. On mal práve vtedy službu a toto sa stalo. To je tragédia, hrozná tragédia.